Aj v Nanokede nájdete známy design center, ktorý vám umožní jednoducho prenášať z iných výkresov bloky, hladiny, kótovacie štýly a aj ďalšie, už raz vytvorené nastavenia a obsah. Tým však možnosti Nanokedu nekončia. K dispozícii máte aj výnimočne prepracovaný prieskumník výkresu, ktorý poskytuje kompletný prehľad o všetkých dôležitých prvkoch projektu. Z jedného miesta môžete riadiť, zobrazovať či spravovať štandardné bloky, 3D bloky, dynamické bloky, externé referencie, rastrové obrázky, jednotlivé DVG entity výkresu ako sú úsečky, kružnice či texty, odkazy a množstvo ďalších objektov. Prieskumník výkresu však neslúži iba na prehliadanie. Z rovnakého prostredia môžete pohodlne nastavovať hladiny, spravovať textové a kótovacie štýly, typy čiar, štýly multičiar a mnoho ďalších vlastností výkresu. Všetko prehľadne na jednom mieste, bez zdĺhavého prepínania medzi príkazmi a množstvom dialógových panelov. Nanoked, efektívne DVG, kompatibilné CAD riešenie, ktoré zrýchľuje prácu s výkresom.